som sa chcel poďakovať vám dvom, čo ste tu, samozrejme Silvester, ale vám hlavne, čo ste nám tu prednášali. Vlastne pre mňa prvé školenie, takže veci určite použiteľné pre mňa do biznisu. Čo sa týka nejakých ziskov, hlavne si odnášam tú tímovosť, čo ste nám prezentovali. Pre mňa to je taká novinka, že ako sa spája tým, ako robiť ľuďmi, možno aj cudzích, tu sme sa vlastne nikto nepoznali, naši 4 plus noví 2, čo tu boli. Vôbec sme sa nepoznali a vedeli sme sa zohrať a prosto to bola taká praktická ukážka pre mňa, že nie je to len niekto, kto tu prezentuje niečo, ale aj prakticky použiť. Takže toto je pre mňa základ. Druhá vec, hlavná pre mňa, čo sa týka inšpirácie ľudí, nejakým spôsobom ich nakopnúť, stanoviť im ciele a prosto nie direktívnou formou, ako som možno fungoval doteraz, že takýto je cieľ a tento cieľ budete robiť, ale prosto im ukázať nejakú cestu toho smerovania toho cieľa, ako im viem ja s tým pomôcť, ako oni s tým vedia pomôcť mne. Čiže toto, čo sa týka nejakých cieľov a čo sa týka online marketingu, hlavne Facebook. Tak to bolo pre mňa niečo neuveriteľné, pretože viem, že funguje marketing silno cez Facebook, ale teraz som možno videl to zákulisie toho fungovania, takže super vec a ja si myslím, že veľa vecí, čo tu boli povedané, budeme používať. Hej, to je určite. A máme príklady, čo si nám dával, že ako to tebe funguje, tak nemá prečo to tak nefungovať aj nám. Jasne, no. Takže ešte raz ďakujem za možnosť, za to, že som spoznal nejaké nové veci, čo sa týka fungovania. Takže sa stáva.